Tak mě by zajímalo, že kde pracujete teraz, alebo čo robíte? Ja som na dôchodku už 5 rokov, no. Všetci chcú vedieť, čo do Marišky, ja na tom dôchodku robím, no čo sa robí na dôchodku? A čo sa robí? Ležím raz na jednej strane, raz na druhej strane, maximálne idem zo šarikou vonku. A s dôchodkom si spokojná? Vieš čo? Ako v dnešnej dobe, hej. Keby som nebola, tak ako čo, rozumieš? Mi dajú väčšie, nedajú. No, no tak však, ako zase, no. Tak. Pozriem si seriál, o 8 zhasnem svetlo a spím do rána, o 6 vstanem. Toto robia dôchodci. No, 770 eur, alebo všetky zaujíma, koľko mám dôchodok. A raz mi jedna napísala, že ja mám len 350. No preto máš 350, lebo si neodrobila roky. No áno. A neplatila si odvody. Odvody, tak preto máš toľko, presne, hej? No. Podľa mňa zo 770 eur by som asi nevyžila. Takže Norika žije zo 770 eur, sa mi nechce veriť a myslím si, že to asi ani není pravda úplne. Thank you.